V robotike patria vo svojej kategórii medzi slovenskú špičku. Žiaci zo základnej školy Bernolákova vo Vranove nad Topľou sa angažovali v tvorbe robotov do takej miery, že dnes majú z robotiky a umelej inteligencie samostatný predmet. Nedávno sa vrátili z majstrovstiev Európy v talianskom Bari. Majú len 13, no už teraz vedia tvoriť aj pod tlakom a prezentovať svoje projekty v angličtine. Tento robot má senzory, ktoré dokážu rozoznať farby a podľa nich sa pohybuje po vyznačenej dráhe. Pozeráte sa na simuláciu záchranárskej práce v teréne. Jeho hlavným cieľom je, aby išiel po čiernej a napríklad, že keď uvidí dve čierne, tak aby išiel dopredu, alebo keď vidí zelenú, a zelená je na ľavej strane, aby odbočil doľava. To je zberač obetí, ktorý prechádza dráhou a zbiera obete. Mal by ešte rozlišovať, že či je mŕtva alebo živá. Jeho úlohou je tie obete pozbierať a preniesť ich na určené miesto, kde ich vlastne položí a tam ich vlastne môžu záchranári napríklad vytiahnuť. Práve toto využili v Japonsku pri havárii atomovej elektrárne. Práve túto logiku. Záchranárskeho robota vytvoril tento tím 7-akov a 8-akov. Zabudovali s ním nielen na Slovensku, kde v jednej z kategórií porazili aj stredné školy, ale nominovali sa aj na majstrovstvá Európy v Taliansku i na svetový šampionát v Brazílii. Účasť na medzinárodnej súťaži však do veľkej miery ovplyvňujú náklady. Takisto mohli byť a sú nominovaní aj na svet, do Brazílie, do Salvadora. Ale tak tam nakoniec nejdeme, lebo nie sú peniaze. Už aj na Európu napríklad prispievali rodičia, vlastne aj sa rodičom podarilo pozáňať sponzorov, čo bolo super, že naozaj rodičia sa do toho pridali, lebo chceli vlastne, aby tí chlapci niečo vyskúšali. Postaviť, naprogramovať a čo chýba v stavebnici dotvoriť v 3D tlačiarni. Práca zaberie aj 3 mesiace. Práve v talianskom Bari to však museli zredukovať na zo pár hodín. Boli sme veľmi naštvaní, že mali sme rozrobenú robotu, 2-mesačnú, 3-mesačnú robotu rozrobenú. A hlavne na to bolo, že oni vtedy odstranili tie zelené farby, podľa ktorej má robot sa reagovať. Veľkosť gúčiek tie zmenili, ktoré boli dané. Bolo to celkom také obťažné, veľmi psychicky náročné na to. Mal spánku. Ja keby, že sme tú 3-mesačnú, 2-mesačnú robotu sme sa snažili keby spraviť za 1-2 dní. Snažili sme sa robiť čo najviac, aby sme aspoň to prvé odzadu miesto by sme mali. Robota priamo na šampionáte prerobili a nakoniec sa vo výsledkovej listine medzi 25 súpermi vyšplhali do stredu tabuľky. Veľmi často zistia, že už sú na konci a niečo si zmenia, niečo chcú skúsiť a zistia, že jedna jediná vec im nejde. Čiže zase začína práca od začiatku. Pracujeme metodou, že oni musia testovať, skúšať a ja sa snažím byť len poradca, pretože toto im do života dá najviac. Stres na súťažiach, to je druhá vec tiež. To je ako extrémne. Je to crazy. Tvoriť pod tlakom i prezentovať svoj projekt v angličtine. Na medzinárodných súťažiach často čerpajú inšpiráciu. Mne sa tam podarilo odchytiť pár výborných nápadov napríklad na robota. Nápady, ktoré majú iné krajiny, môžeme využiť potom aj na slovenskom, napríklad aj potom na medzinárodnom. Hlavne robota sme stavali podľa našich skúseností z minulých súťaží. Na základnej škole Bernolákova sa robotika a umelá inteligencia dostala do učebných osnov. Podľa Jána Motešického obohacuje nielen žiakov nadšencov robotiky. Je to možné na hociakej škole. Vždy tam záleží od toho, či je tam ten človek, ktorý k tomu inklinuje. Jasné, že tie deti všetky nebudú robiť s robotikou, ale veľmi pekne ich učí logiku. Ivana Leferovičová, Slovenská televízia.